Čaute, motorradiaci, pozdravujem vás z Portugalska, kde dnes testujeme Triumph Tiger Sport 660, veľkú novinku na budúcu sezónu od značky Triumph v tom segmente tých najmenších športovo na cestu zameraných cestovných endur. Je jasné, že motorka vychádza z modelu Trident, ktorý bol nový minulý rok. Má veľa spoločných dielov, samozrejme motor, rám a všetky ďalšie komponenty, s tým, že je to postavené na cestu ako cestovné pohodlné enduro. Zdvihy sú 150, takže vyššie ako na naháči, ale je jasné úplne cestovné zameranie celej motorky so 17-palcovými kolesami. Nad offroadom sa tu neuvažovalo a aj v tomto ponímaní bolo dnešné naše jazdenie. Ak mám vám povedať skrátke také prvé dojmy, motorka je to malička, kompaktná, hodne asi smerovaná aj možno na ženy alebo na nižších jazdcov, veľmi dobre taká obratná v meste. Samozrejme sme vybehli do hôr a do zákrut a tam sa prejaví to športové srdce, je to vlastne v podstate medzi svojimi konkurentmi prvý a jediný trojválec, takže koho takáto koncepcia motora ráta, tak sa dokáže dostať aj v tejto cenovej hladine k prvému trojvalcu, čo je určite zaujímavá voľba pre mnohých, ktorých toto láka. To jazdenie na tom trojvalcovom motori je hodne v otáčkach, hodne veľa kvaltovania a hodne veľa takejto vysokootáčkovej zábavy a v tomto zmysle bolo aj celé dnešné jazdenie, čo sa týka nášho doobedia. Počasie máme také zamračené, ale inak naozaj príjemné a vhodné na jazdu, takže sme si tej športovej jazdy mohli po týchto pokrútených cestičkách užiť naozaj dosť. Toľko odo mňa skrátke o tejto motorke, samozrejme celý test nájdete na Motorajde potom, ako sa vrátime na Slovensko. Čaute!